radšej groše pre radosť. Nech je veselá táto hodinka, to vám prajeme zo škôlky Bublinka. Zdravie, šťastie, požehnanie. Nech sa majú dobré muži a ich rúče, milé ženy. Ďakujem krásne, perfektný prednes. Vinšuje vám dobrý deň, aby vás nestihlo povodeň. Bodaj zdravia vám slúžilo, nie sucho, ale s mierou, aby aj dažďa padalo. Láska a zmierlivosť, nech je váš stály host. Hojnosť a blahobyt v rodine, nech u vás nikdy nezhynie. Nie je to náhoda, ale náš zvyk, ktorému sa neodcudzí nik. S vami sa stretnúť, s vami porozprávať, čo, kedy a ako budeme obrávať. Všetko dobro vinšujeme. Aby pri vás šťastie stálo, všetkým nám ho treba, aby v našom meste vládli pokoj a pohoda. Aby mesto prekvitalo, všetci veľmi chceme, a keď veľmi bude treba, tak aj pomôžeme. Ja nemám kožucha, len sa tak trásiem, dajte mi slaniny, nech sa napásiem. Zrno, vajcia, aj kapusty, vedí máte iste dosť. Pán Boh, zaplať a viac naklad. Ďakujeme pekne, s Bohom ostávajte a sa nehnevajte, že sme vzali, čo ste dali. V pitvore svornosť, v komore hojnosť, v izbe lásku a úprimnosť, na dietkach radosť a spokojnosť. Takto vám my vinšujeme, slaniny a pálenky nám dajte, zdraví ostávajte. Na poli úrody hojnosť, v rodine lásku, svornosť, šťastia, zdravia Božieho a požehnania Božieho. Zaprajme si všetci radosť do života, nie len teraz na pašianky, ale po celý rok. A preto teraz urobíme odtiaľto po celom Mikulášu až na námestie šťastný krok. Prajem vám veľa šťastia, zdravia, lásky a porozumenia a veľa úspechov a úkoly, ktoré ste si dali, aby sa vám do bodky splnili. Ďakujem.
Fašiangy boli o tom až do Popolcovej stredy, že ľudia sa zabávali, mali úsmevy na tvári, tak ako máte vy teraz, jedli, pili, tancovali a potom pôstili, lebo všetko si vypili, všetko zjedli, tak museli trošku pôstiť až do tej Veľkej noci. Takže som rád, že táto tradícia fašiangov tu v Liptovskom Mikuláši a nie len tu, ale aj v tých mestských častiach pokračuje. Zišli ste sa tu, aby ste sa rozlúčili s nemým telom našej drahej spoluobčianky Basy Valentíny, patrónky zábav, diskoték a plesov. Naša milá Basička umrela, Basička umrela. Hej, však ťa dorazila Mikulášska vodka. Hej, musíme len počkať na tvoje skriesenie. Zanechala som vás, vy nástroje milé, fašian končí a pôst